že si dám asi niečo proste pekné. Ja. Asi si dám toto a toto, tak. Dobre, môže byť, idem sa obliecť. Ako som. Juj, musíme ešte pre obed. Vlastne nezobrali ho. Nie, zabudli ho tu, ako ich dobre poznám. Tak, ako asi viem, tak zase to budeme mať test. Ja to dám sem pani učiteľke už rovno. Dobrý deň, milí žiaci. Dobrý deň. Takže teraz máme matematiku. Rex, poď sem. Počkaj, nechoď tu radšej. Takto. Dáme si malú násobilku. Alebo veľkú. Nie. Tak veľkú. Nie. Tak na plus. Nie. Tak na minus. Nie. Tak vôbec. Nie. Počkaj, áno. Dobre. Ale dneska máme test, takže je to nevýhoda. Nie. Po škole. Ten test bol dobre ťažký. Už ho viacej nechcem zažiť. Babi, že ten test bol ťažký. Áno. Ja si idem tiež asi odpočinúť, lebo potrebujem si oddychnúť. Počkaj, babi, ja musím ísť do obchodu. Čaute, rýchlo, čau. Čaute. Rýchlo do obchodu. Tak, dobre, to bude asi z tohto videa všetko. Ak sa vám páčilo, dajte like. Ak nie, tak dislike. Určite dajte koment. Ale nie je hrozný, ale nejaký, čo by ma potešilo. Tak. Toto bolo asi, ako by vyzerali tieto videá. Tak. Ahojte.